Po smrti mami. Veľmi smutná situácia, keď deti ostanú bez rodičov. Zostala na všetko sama. Ty si aj náhradná mama, aj sestra. Aj pre. Táto vaša situácia je zúfalá. No každý problém sa dá zvládnuť. No jednou nohou sme na ulici, no tak je to. S tou správnou pomocou. Moja pomoc je bytostne dôležitá. Nikomu by som nepovedal o svojich pocitoch. Premiérová Svokra v útorok o 20:30 na Markíze.